Zdravím ťa, verný priateľ. Sme rovnako starí, možno ste ešte staršie. Kam len tento svet speje, keď takto o nás zmýšľa? Ako by nikdy nemali byť oni starí. Nerozumiem týmto časom. Či málo sme im dali? A teraz už nás nie treba? Odpusť im, Bože, leč nevedia, čo činia. A možno sa už aj náš čas skráti. Mňa si vezme zubatá a teba zotne sekera. Keď je človek mladý, svoju myseľ netrápí. Zaspi večným spánkom, nech bolesť ako človek necítiš. Venujú mi pohľady, ako by som bola cudzia, a teba si ani nevšimnú. A ty, môj priateľ, kedy sa poučíme? Ak by ste mohli tak rozprávať, hájiť. Ale čo ja, stará žena? Kto by ma len počúval? Svet, v ktorom som žila, toho už veru niet. A v tomto už iba dožívam.